láska vyhrala. Leon neminul požičané peniaze od babky na stavku, z ktorej mohol mimochodom mať slušnú výhru. A ona sladké srdce pre nás všetkých. Ocko vyhral nad sebou a dal svojmu srdcu novú šancu. A kto vie, možno sa naša rodina rozrastie o ďalšieho člena. Babka zvažuje, že si kúpi psa. Teraz, keď je už ocko podľa nej zaopatrený, vraj bude mať oveľa viac času. A čo ďalej? Budem žiť. Úplne obyčajný dievčenský život. Žiadne drámy. Budem sa tešiť z Bolta, z maličkosti a svojej rodiny. Budem veriť, že s Oliverom raz pôjdeme na rande. Napríklad do kina, alebo do parku, alebo hocikam. Lebo budeme obaja zdraví. Tak mi mamina pomáhaj. Amen. Budem žiť. Ruka, hadičky a okolo len biele plášte. Nesmieš odísť, lebo na duši mi...